Takže marketingový ťah číslo 1, maj dobrých učiteľov a non-stop sa vzdelávaj. Najpodstatnejšie je rozhodnúť sa pre jednu vec, pretože každá z nás, alebo mnohí z nás majú rôzne talenty, majú rôzne kurzy, majú rôzne schopnosti a nevieme sa rozhodnúť. Aj s tou cestou, alebo ktorou. V princípe je to úplne jedno, len začni. A je veľa ľudí, ktorí sľubujú napojenie a naladenie a výsledky bez práce, ale to nejde, to nefunguje. Proste život nie je takto usporiadaný. Dostaneš iba to, čo dáš. Ty musíš dať nejakú energiu, aby sa ti mohla vrátiť na svet. A výskumy hovoria, že kvalitnejší život majú tí, ktorí sa rozhodnú zariskovať, ktorí majú zmenu a výzvu ako súčasť svojho života. Krásný dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu Vision Talks, tady Andrea Šatopletová. A dneska mám opět speciální hostku, Luci Wolf-Kapáčovou. Ahoj Luci, moc tě zdravím. Aďuška moja, ahoj, ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie, som rada, že tu môžem byť. No, já si myslím, že tady máš velmi zasloužené místo a moc opravdu děkuji, že jsi udělala čas a prostor v tvém plném diáři, protože já tě vnímám jako ženu, která je velmi úspěšná podnikatelka, velmi skvělá mentorka pro spousty, stovky, tisíce žen a taky vlastně párů, že jo. Takže vlastně to je to tvoje téma, stěžejní téma, vztahy, že jo, jak se vypořádat s tím, když jsem single, jak zvládnout najít nového partnera, a jak se dostat hodně k sobě. A vlastně myslím si, že dneska se podíváme trošku jinak i na to tvoje odvětví, maličko možná i do zákulisí právě toho tvého podnikání, jak to vlastně celý funguje. A za co teda úplně nejvíc si vážím, že si přijala to pozvání, je právě za tu tvoji autenticitu a to tvoje možná někdy i nekompromisní přímý jednání, prostě takhle to je a takhle jsem se to naučila, takhle mě to život naučil, nebo moje klientky, protože ty máš jo, spousty kurzů, programů, spoustu věcí zdarma, takže na tohle všechno se podíváme a taky na tvoji velmi úspěšnou a oblíbenou močírnu, i když ten název tomu úplně možná nenapovídá, ale je to právě skvělý, i jak je to provokativní. Takže já moc děkuju. Luci, pojď, jestli by se měla chuť nějak ještě víc konkrétněji do představy, protože toho děláš opravdu hodně, tak ať na něco důležitého nezapomenu. Adi, urobila si to úplne krásne a ďakujem veľmi pekne za tvoje nádherné slova. Možno, čo by som dodala, čo považujem za fajn a vlastne dostupné pre všetkých, nedávno vyšla kniha Odvážne ženy, ktorá je v knihkupectvách Pantere na Slovensku a v Česku v Martinuse, tak to je taká ďalšia krásna vec pre ľudí, ktorí možno iba trošku začínajú v tej oblasti a chcú sa trochu pozrieť na to, čo by sa s tými vzťahmi dalo, ale ešte to nemajú. Doporučuju! Mám ji přečtenou, je úplně boží, super, takže určitě doporučuju. No, možno to je vec, ale povedala si to krásne, nemám to dodať. Jo, to máš pravdu, že vlastně už je tam i ta spisovatelská část, že jo, to je super, ano. No, takže tohle zní úplně všechno fantasticky, tak když se na to díváme, že jo, vlastně z toho nadhledu a jako už v tom, kdy se daří. A můžeme se podívat maličko na tvoje začátky, kdy jsi třeba naskočila do toho podnikání, protože ty jsi dlouhá léta byla zaměstnaná, že jo. A taky to tam souviselo se vztahy, ale vlastně jaká byla ta cesta k tomu tvýmu podnikání? No, skúsim kratšiu verziu. Máme tak hodinu, jo? Máme tak hodinu. Nie. Áno, vzťahom sa venujem celý život, dá sa povedať. Naozaj, už od detstva som dávala dokopy rozhádané kamarátky. Tam to niekde začínalo. A ľudí, ktorí boli iní. A to mi zostalo. Venovala som sa tomu potom počas štúdia a takisto v práci, v politike, kde som riešila hlavne medzinárodné vzťahy, ale aj domáce, konfliktné. Pôsobila som v konfliktných zónach po celom svete. A bola to práca, ktorú som milovala. Bola samozrejme spojená s tým, že žila som podľa politických cyklov. Žila som podľa volieb, voľby určovali môj život, prácu, kampane a tak ďalej. Takže áno, bola som vlastne zamestnaná, či už v centrále politickej strany, v oficiálnych inštitúciách, na ministerstve zahraničia a podobne, ale zároveň som sa veľmi rýchlo naučila, že je to vec neistá, pretože žiješ podľa toho, či vyhráš alebo prehráš a keď vyhráš, tak fajn, tak máš viac práce, ale keď prehráš, tak čo? Vec
vedela som už vtedy, že poprvé zmena, výzva je veľkou súčasťou môjho života a že ju prijímam tak, ako chodí, ale zároveň, že si potrebujem budovať aj iné piliere môjho života, než toto. Také, ktoré ma podržia v tom čase, keď je tak nič, zostali ste v podstate z týždňa na týždeň bez práce. A čo teraz spravíš? Takže taký ten základ rozmýšľania týmto smerom už som mala dlhodobo, ale ja som k tomu nebola vedená od detstva. V našej rodine nikto nepodnikal. Boli to veci, ktoré boli pre nás cudzie. Takže to všetko som neskôr musela začať študovať. No a toto celé trvalo zhruba 20 rokov. A kým som prišla do bodu, kedy som si povedala, že a dosť. Milujem ten život, ale je vyčerpávajúci a prišiel moment, kedy sa chcem postaviť sama za seba. Aby som mohla mať život, lebo v politike ho veľmi nemáš, aby som mohla byť slobodná, aby som mohla vytvoriť niečo svoje vlastné, za čo sa jedného dňa môžem postaviť. A samozrejme, aby som nemusela pracovať už pre iných, lebo aj to je veľmi dôležité. Ja milujem slobodu. Je pre mňa nesmierne dôležitá, je to moja obrovská hodnota. Takže prišiel ten čas. No a bol tam veľmi zaujímavý bod, kedy sme prehrali voľby a už som bola rozhodnutá, že pôjdem tou cestou, ale oni to všetko urýchlili. A tak si hovorím, dobre, takže zase do mesiaca bez práce, posledné finančné zásoby, asi zhruba na pol roka som vedela, že mám finančné zásoby. A samozrejme, tak ako vy, ako ty, proste hypotéky, nájmy a neviem proste čo, všetko, každý má nejaké záväzky. To nie je, že tak teraz si tu som na zelené lúčke a padá mi niečo z neba, vôbec nie. No a dala som si záväzok. Mám pol roka na to, že si rozvíjem niečo svoje. No tak to je krásný. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli tam byl nějaký ten milník, kdy se třeba naštvala, to byly teda ty prohrané volby, jo? To nebylo ani naštvání, spíš prostě nedalo se jinak svým způsobem. Hej, Dokonce to, co ty říkáš, já se s tím setkávám víc a víc, že ke mně, vlastně já mám ten jeden hlavní projekt intuitivní mentoring a do toho mentoringu mi chodí lidi, kteří říkají, já už musím najít tu jistotu v tom podnikání. Vlastně to, že se spolehnu sama na sebe, hodně podobný, co ty říkáš. Stále je většina ty, kteří mají pocit, že v zaměstnání je ta jistota, ale už se to jakoby otáčí, že i já to jakoby vnímám a přesně, no, já taky tohle to mám velmi podobný. No a jaký byly ty tvoje začátky? Protože já si pamatuju, když jsem začínala, nebo i teď to vidím u těch mých klientů, prostě si otevřu ičo, že jo, a lidi si mě nějak najdou a jako čekají to jako hurvínek válku trošku. Tak jak to bylo u tebe? No. Nie, no takto to asi nefunguje. Ja myslím, že veľa z nás tu na tejto našej oblasti onlineového podnikania má veľmi podobné začiatky, pretože oni bolo niekoľko ciest v tej dobe, ktorou sa dalo ísť. Ja myslím, že nevadí, keď budem spomínať nejaké mená, ale možno to najpodstatnejšie. Hľadala som si učiteľov, hľadala som si mentorov, hľadala som si tých, ktorí vedeli, čo robia. Lebo ja som teda fakt netušila. Ja som nevedela, čo chcem, ja som nevedela, kade ktorou cestou. Takže veľmi dôležitý krok bol ten obsahový a tam si ma našiel Tony Robbins. A napriek tomu, že vzťahy som študovala, vzťahy som robila, to bola moja práca primárna celé tie roky, tak som potrebovala nájsť ako keby taký uhol pohľadu, ako to preniesť viac do civilného života. Ja som nemala jasné, ako presne to bude vyzerať. Nevedela som, mala som témy, vedela som, v čom som silná, vedela som, čo je fajn, ale nástroje niektoré mi ešte chýbali. Vlastne dať to do takého nejakého rámca, to tam nebolo. A vtedy práve mi prišiel Tony a to bol ďalší veľmi dôležitý bod. Nepoznala som Tonyho Robbinsa v tej dobe, ale začali mi skákať videá a začala som ho pozerať. Vrajím si, že konečne niekto, kto rozumie tomu, že to nie je iba tu, ale akákoľvek zmena musí nastať aj v našom tele. Že to vlastne prepojenie toho systému. Ja som bola aj tanečnica, venovala som sa modernému baletu, klasike, umeniu, takisto celý svoj život. To bola ďalšia moja línia, takže som chápala toto celé, akože akým spôsobom moje telo mi pomáha pri tej práci celý život. A tam mi to zrazu začalo zapadať. Hovorím si, yes. No a tak, keď prišla ponuka urobiť si tréning vlastne v Robbins Madness Training, čo je vlastne jediný inštitút oficiálny Tonyho Robbinsa, ktorý vlastne tvorí koučov a mentorov, tak som vzala polovicu tých peňazí, čo som mala na toho pol roka a investovala som ich tam. Taký, že takou malou dušičkou, že dokalu, že neviem, kam to povedie, neviem, čo to bude, ale robila som to primárne pre seba. Takže to bola jedna vec. No a
To mi zabralo potom ďalšie mesiace štúdia vlastne, ale oni nás už na konci toho štúdia vlastne viedli aj k praxi, takže vďaka tomu, že ma títo moji mentori viedli k tej praxi, tak som už musela začať mentorovať, koučovať a tak ďalej, čo bolo úžasné. No a ten technologický postup som sa zase učila od iných mentorov. V tej dobe Stáňa Mrazková, som podnikanie z pláže, Paťo Mažár, Miliónová výzva a všetky tieto veci, ktoré vtedy fičali, takže ja som bola všade. A takisto to boli veci, ktoré som si veľmi nemohla dovoliť, ale musela, protože jinak by som nikdy se nedostala tam, kde som. To mi úplně připomínáš přesně, když jsem taky přemýšlela, jestli jako budu investovat do práce s mentorem a fakt to bylo, hele, to bylo tak hraniční, že muž se na mě koukal, jestli si nedělám srandu a nám zůstalo pár tisíc na účtě a rozumíš, už jsme prostě měli děti a nebo teda aspoň tu jednu a já si říkala, ale já to otočím, já to jako vím, to už je prostě to poslední, přesně jeden z posledních jako velkých a fakt jsem to otočila. Během druhého měsíce jsem to otočila a od té doby to jde. Je klepu to samozřejmě, protože to se tak vyvíjí, že nikdy nevíš, ale jde to jako nahoru. Jo, někdy jako do toho podnikání někdy musíme jít riskantně, ale samozřejmě trošku moudře, jo, mít to jakoby promyšlení, my jsme měli nějaký peníze, kde jsme si mohli vybrat, kdyby to fakt nevyšlo, jo, ale nechtěli jsme, jo, prostě jsme šli z toho, co je na účtě a jo, no, jakože jak risk vnímáš a jak intuici vnímáš jako součást tvýho podnikání? Pozri, riziko, ako sa hovorí, kto to spieva v tej piesni, svet nepatril nikomu, kto nebol hráč. Aha. Riziko je absolútne zásadná vec a keď aj pracujem s klientami, ale takisto aj ty poznáš Tonyho a vlastne psychológiu základných ľudských potrieb, tak istota a bezpečie je áno, jedna z našich základných potrieb, ale hneď ďalšia je zmena a výzva. A výskumy hovoria, že kvalitnejší život majú tí, ktorí sa rozhodnú zariskovať, ktorí majú zmenu a výzvu ako súčasť svojho života. Takže ja myslím, že ja som tú hranicu mala dávno posunutú niekde inde vďaka tomu spôsobu života, ktorý som žila, ale to nič nemení na tom, že to bolo riskantné a že som nevedela, čo sa stane, ale vedela som, že potrebujem urobiť to rozhodnutie. Nie, že jednoducho potrebujem ho spraviť, pretože čo ma čakalo, čo bola alternatíva? Alternatíva bola nájsť si ďalšiu prácu a dostávala som krásne ponuky a to bola ešte ďalšia sranda na tom celom. Prichádzali také nádherné ponuky. Ja som si predstavila, normálne moje srdce po nich píšťalo. Takže potom som si predstavila, čo to znamená. Znova budem síce v nejakom paláci, ale od 7 ráno do 10 do večera. Znova budem svoju energiu dávať pre niekoho iného. Znova nebudem ja páňou môjho času. Mala som v tej dobe rozvíjajúci sa vzťah, ktorý bol cez hranice. Mohla by som zabudnúť na to, že by ten vzťah sa niekam posunul. Dnes je môj drahý môj manžel a máme nádherný vzťah a je nám krásne. Práve preto, že som si dovolila všetky tieto veci. A hlavne poznám sa. Ja viem, že mám niečo, čo je podľa mňa veľmi dôležité. A to je to, čo asi sa aj dostaneme k tomu, odlišuje okrem samozrejme skvelých mentorov a učiteľov. A vtedy si nebola v tej dobe, možno by som bola u teba, keď už program fungoval. Ja som sa učila spolu s tebou, nebo vedľa tebe. Presne tak. Tak. A ja som vedela, že musím a že mám disciplínu. Pretože disciplína je absolútne zásadná. Oddeľuje ľudí, ktorí úspejú a nie je podľa mňa, ktorí majú správne, nie? Pretože ľudia, zase aj k tomu sa možno dostaneme, ale čo som veľmi veľakrát videla okolo seba, tak veľa ľudí verí tomu, a teraz nechcem sa absolútne nikoho dotknúť. Ja verím po všeličo možné, čo nás môže v živote viesť. Ale verím aj vo výsledky. A je veľa ľudí, ktorí sľubujú napojenie a naladenie a výsledky bez práce, ale to nejde, to nefunguje. Proste život nie je takto usporiadaný. Dostaneš, dá to, čo dáš. Ty musíš dať nejakú energiu, aby sa ti mohla vrátiť naspäť. A myslím si, že mnohým ľuďom sa nedarí pohnúť, pretože hľadajú ľahšiu cestu. Ale to proste nejde, tú prácu musíme. Áno. A to je i ten... Promiň. Prepač. Ne, že to je ten citát, že úspěšní se liší od, nebo neúspěšní se liší od úspěšných tím, že ty úspěšní jdou a dělají ty diskomfortní kroky, které ty neúspěšní nedělají. Jo, to je přesně ono, jo. Že hodně mi to jakoby ladí. Áno, a to môže byť aj to, že tak jednoducho investuješ, ale keď už investuješ, a ideálne dosť, aby to dostatočne bolelo, vieš, že tie ceny tých programov sú aj motivačné, však aj moje. Áno. Že ja viem, že keby človek zaplatil 10 eur, tak neurobí to, čo keď zaplatí 10 000. Áno. No.
A tady ty vlastně jakože náhody, že přicházejí takový ty super pozice, super místa, tak já tomu říkám testing, že vlastně fakt jsi testovaná, jestli držíš tu vizi a jestli držíš ten směr, anebo při první příležitosti zjednodušit si, zdánlivě, jo, zjednodušit si život, tam jakoby napluješ znova do těch starých kolejí. Takže to je tak typický, jo, takže tohle nás jenom zkouší, jestli jsme fakt rozhodnutí prostě toho v tom podnikání uspět. Takže jo, to je tak typický, no. No a když se ještě podíváme na tvoje třeba i nějaký neúspěchy, jo? Třeba přešlapy, i ať už hodně v minulosti nebo i nedávno, jak budeš chtít, jo, co bys třeba určitě už dělala jinak? Máš tam něco takového? Adi, zase, že koľko máme času? Zkus 1, 2 třeba. To je non-stop, to je proste, keby som, hovoríš, čo by som, pýtaš sa na to, čo by som nerobila, ja by som sa možno pozrela na to, čo by som robila. O mnoho skôr by som sa začala venovať hlavne finančnému vzdelávaniu. To je zásadná vec. Proste financie, investovanie, kontrola a všetky tieto záležitosti. No a čo by som nerobila, alebo čo boli neúspechy? Neviem, no, přešlapy. Možná přešlapy lépe. Pozri, vieš, ako toto funguje. Proste my dávame von témy, kampane, prichádzame s nápadmi a tie sa môžu chytiť a nemusia. Môžem mať niekedy pocit, že wow, že toto je dôležité, no proste ľudia prežívajú a keď im to takto poviem, tak vrhnú sa na to a pôjdu do tej kampane a oni nejdú. A keď si to rozoberám, tak si potom uvedomujem, že aha, OK, ja robím vzťahy a keď dám titulok, ja neviem, že podvádza ťa muž, urob toto a daj mi do komentára áno, chcem, no tak žiadna žena nenapíše do komentára áno, že ma podvádza muž. Jasne. Hej, že vlastne musím ako viac rozmýšľať a v tej mojej oblasti, v ktorej som, to je prvá taká vec. No a potom druhá, na ktorú nás upozorňovali dávno naši mentori a ja na ňu rada zabudám, je, že my už keď vlastne sme na tej ceste profesne niekde ďalej, tak nám už tie, ako keby utekajú niekedy tie základy, a že vlastne človek, ktorý začína, tak on ešte nemyslí ako my, to znamená, ešte nerozumie tým termínom, nerozumie tým veciam a vlastne ako vrácať sa stále k tomu, vlastne k tým základom, vlastne tu aj pre tých ľudí, ktorí nemali ten problém pred 5 rokmi, ale majú ho hneď, majú ho teraz a že ja už som niekde inde, tak aj tak potrebujem hovoriť aj k ním. Tak možno to je, a to je stále to isté, že vlastne veľa práve chýb, povedzme, ja to nenazývam chyby, je proste príležitosti na rast. Jasne. Vznikajú vtedy, keď ja mám ten výborný nápad, ale nie je otestovaný. A potom, keď chodím von a dám si tú prácu a námahu, tak zistím, že nefunguje. Tak to je blbé. To je blbé. Ale zároveň to je prostě úplně běžný, vej. To je vlastně realita toho podnikání, že ne vždycky se strefíme. A já jsem tak ráda, že to říkáš, protože to všechno vypadá, že přijdu s prvním magnetem, s první věcí a prostě je ze mě milionář. Ale tak to vůbec není. Častokrát ty magnety třeba se jich tvoří víc, jo. A jinak to, co říkáš ty základy, jo, tak to si taky pamatuju, že jsem měla. Já dokonce i to učím vlastně ve výcviku, v koučovacím výcviku intuitivní kouč. Říkám tomu schody vývoje, že my jako lidi vlastně vyrosteme někam a pak už se hůř vracíme na tu úroveň, kdy jsme ty problémy ještě měli, anebo třeba naši klienti měli. A i vlastně je to o tom vědomě sestupovat ty schody níž a níž a níž a navnímávat si toho, já říkám avatara, ideálního zákazníka, ideálního avatara, aby jsme mu jako fakt rozuměli a mluvili mu z duše ještě líp, než aby vlastně byl úplně v šoku, co o něm všechno víme, protože mu rozumíme, že jo. No, takže jo, to je někdy výzva. Hej, veľká. Takže to sa v podstate stále opakuje. No a kdyby si teda měla, jo, protože nás určitě sledují koučové, terapeuti, mentoři a možná další specialisti, kteří pomáhají lidem. Jaký bys dala třeba doporučení těm, kteří začínají? Jo? A hovorím to relatívne často, pretože mám okolo seba dosť ľudí, ktorí začínajú napríklad hlavne osobne, vlastne priatelia. A najpodstatnejšie je rozhodnúť sa pre jednu vec. Respektíve aspoň to je to, čo mne fungovalo, pretože každá z nás, alebo mnohí z nás majú rôzne talenty, majú rôzne kurzy, majú rôzne schopnosti a nevieme sa rozhodnúť. A je s tou cestou, alebo ktorou. V princípe je to úplne jedno, len začni. Začni a drž sa jednej veci a z nej potom rozvinieš všetko ostatné. Samozrejme, zase napíšem text v zmysle, že tak a čakáš na jeho správu a neodpisuje ti. Môže sa to zdať jednoduché, keď sa niekto na ne pozrie, kto ma pozná, že veď ty vieš také veci, tak tu si pozeráme nejaké
posty o tom, že furt dookola, že ti neodpisuje na správu. Áno, lenže človek príde kvôli bolesti, ktorú zažíva. Tá bolesť je jednoduchá. Tá bolesť sa týka každodenných vecí. Ale ja viem, že keď už ku mne príde, tak už sa dostaneme ďalej, tak budem mať príležitosť využiť všetky svoje schopnosti, ktorých môže byť veľa. Či už je to s mysľou, s telom, mentorovanie, koučovanie, milióny nástrojov, metód a techník a všetkého možného, čo viem. Ale až vtedy, keď ten človek príde ku mne. Ale začať musí tým, že vie, OK, to je tá, ktorá mi pomôže, keď mi je zo vzťahu práve zle. Keď proste tu pre mňa nie. Áno, ja som tá. A potom prerobíme celý tvoj život. Totál transformace. Krásný. Já jsem tu myšlenku, teď mi utekla, jak jsi vlastně popisovala o tom zacílení. Už vím, že třeba ke mně často přicházejí klienti a vlastně cítí jakože úzkost z toho všeho, v čem umí pomoct, víš, v těch jako různých oblastech. A já jim vždycky říkám, dejte to na parkoviště, dejte půl roku šanci tady tomu tématu, fakt ho vytěžte na maximum a pak klidně přidávejte další věci, které milujete, protože jinak, když budete dělat 3-5 projektů naraz, tak vlastně já tomu říkám, že to je zabiják motivace, protože vlastně ty výsledky, oni jakože přijdou, ale v mnohem delším čase a to většinou prostě už ta motivace je na bodě 0 a ve většině případů to lidi vzdají, protože prostě nevydržejí takovou dobu jakoby bez nějakých matatelných výsledků. Takže když jsme u jednoho toho tématu, tak ta moje zkušenost je, že vlastně ty výsledky přijdou mnohem rychleji a samozřejmě nás to víc baví a motivuje. Jo? Takže parking, naprosto souhlasím, hlavní téma a vlastně docela jedno, co si vyberete. Hlavně, aby vám v tom bylo dobře, že? Aby tam byla ta vášeň, což ty očividně ve vztazích fakt máš, už tam krásný, silný příběh, takže hraješ dobře tu hru, jak se říkala, vlastně hrát, že jo. No. A můžu na další otázku, nebo bys něco doplnila tady k tomu? Můžu, jo. Já bych se chtěla zeptat na ten tvůj úplně úžasný formát vlastně ve skupině Vztahy by LKV, že říkám to dobře, facebooková skupina. LVK, promiň, jsem to popletla. A tam je ten úplně perfektní formát mučírna. Tak jak to vlastně vzniklo? A jestli nám můžeš vlastně i říct, jak tam pomáháš a případně, jaký tam máš i ty prodejní strategie, jestli tam jsou, nebo marketingový, jo? Tak jak si tohle uchopila? No. Jasné. No, to bolo celkom vtipné. To vzniklo, keď som z jednou zo svojich mentoriek, zo svojich biznis mentoriek, práve bola v Španielsku. Sme si dali taký víkend a 3 dní sme seba tvorili veci a písali a tak ďalej. A sme si povedali, že ako mi dievčatá posielajú tie SMS-ky, že čo im ten muž píše a čo jemu majú odpísať a tak ďalej. Takže urobíme taký formát, že oni mi to budú posielať a ja im to budem rozoberať, že ako keby dešifrovať a čo napísať naspäť. No a tak nejak, keďže ono to nie je príjemná vec, vieš, že nechať si akože kafrať do týchto vecí, tak som si povedala, že to je také vnútorné utrpenie, také mučenie sa, takže to bude mučiareň, takže takto to vzniklo. No ono sa to medzi tým posunulo do rôznych podôb, ale v podstate tá pointa je, že je to relatívne krátky formát, a krátke formáty, no to je veľká téma, ale v každom prípade malo by to byť zhruba, zvyčajne je niekde medzi 20 minútami a pol hodinou. A je to o tom, že dáma napíše do našej skupiny, ideálne teda už do klubu, už to meníme vlastne na klub Vzťahy Premium, takže napíšem, čo ju trápi práve teraz a ja s ňou v tej mučiarni pracujem, ale ona nemusí byť na videu, ona je tam vlastne prihlásená, takže píše nám do komentárov a môže tam aj nebyť, keď to náhodou nevyhovuje, ale jednoducho aj rozoberá vlastne presne to a dávam jej návod vlastne prvých krokov, ktoré má urobiť, aby sa z toho dostala. A posunuli sme to ďalej až tak, že momentálne máme aj ďalšiu časť mučiarne, ktorá sa volá Ako to dopadlo, takže môj tým dosledováva, čo sa udialo. A po 2-3 týždňoch máme vlastne zase rozhovor s tou dámou, akože spätnú väzbu, že čo sa podarilo, čo z toho dala do praxe. Takže je to vlastne zadarmo, pretože normálne samozrejme mám svoje ceny a nie je úplne jednoduché sa dnes ku mne dostať, ale takýmto spôsobom dámy môžu dostať vlastne mentoring s tým, že nám potom referujú, ako to je a potom záznam v klube Vzťahy Premium z toho celého. Že máme za sebou už stovky mučiarní krásnych tém a je to veľmi užitočný formát, povedala by som, pretože je veľmi praktický, veľmi k veci a pomáha práve tam, kde je treba v tej chvíli. To je právě úplně úžasný, že mně se hodně líbí, že to vychází z lidí, z opravdových skutečných lidí. Hodně mi to připomíná, že já jsem si kdysi vymyslela, jak by měl vypadat intuitivní mentoring, co by mě jako pomohlo před lety, před těma 10-12 lety, když jsem začínala. A vlastně teď už mám
teď už mám 4, 5 verzí vlastně toho mentoringu a každá, nebo každý, ty muži ke mně si může vlastně vybrat podle toho, co mu zrovna vyhovuje. Že taky to vzniklo z těch lidí, nejdřív byly 2, pak 3, jo, a teď už jich je 5, takže to je úplně boží. A tohle, co ty říkáš, mi přijde naprosto nejvíc praktický, proto je to tak oblíbený, že jo, protože vlastně je to konkrétní z života spousta žen, je to hlavně pro ženy, že jo, se tam jako najde a najde ty inspiraci, jak to řešit, no. Takže úplne ešte aj na predajnú stratégiu prípadne. A v podstate tam je to relatívne jednoduché, ako tam to nerobím žiadnym sofistikovaným spôsobom. Je to hlavne o tom, že na jednej strane sme používali Mučiareň ako nástroj, aby ľudia chodili do skupiny. To znamená, že sme o tom hovorili, že táto téma je daná, alebo tému viem vzhľadom na to, že viem tak 2 dní popred, bolo by lepšie skôr. Niekedy sa to darí, niekedy nie. V každom prípade tú tému už viem na základe tej otázky, to niekto nazveme a môžeme sa dať na ostatné naše siete a pozvať ľudí vlastne do skupiny alebo z našej databázy, aby prišli do skupiny. Teraz už to budeme používať práve pre klub Vzťahy Premium, už nie pre verejnú skupinu. A potom už záleží od toho, čo práve bola tá téma a čo sa týkala a čo z toho, čo mám, je riešenie. Takže keď viem, že dáma potrebuje popracovať viac so svojimi pocitmi, tak ju viem viesť na majsterku svojich emócií, čo je môj kurz, ktorý sa týka práve spracovania pocitov. Alebo na niečo ďalšie. Takže tam už to išlo skôr podľa toho obsahu, že čo sa tam reálne dialo. A takto som viedla vlastne ľudí ďalej. A že si postupně vytvořila teda škálu, na co se ty otázky vlastně jakože zabývají, čím se zabývají a pak si postupně mohla vlastně nabízet i ty svoje produkty, jak dál pokračovat, jít víc do hloubky, nejenom ty první kroky. Jo, říkám to dobře. Neviem teraz, či rozumiem, ale v každom prípade vždycky to záležalo proste od toho, čo tá dáma potrebuje. A ona sa mohla riadiť iba tým, čo som jej povedala, alebo presne asi to je to, čo si myslela, že tie kurzy alebo programy sú vlastne krok ďalej. Áno, přesně tak. Tak, áno, jasne, presne. Môže vybrať. To, čo už dostala, môže to použiť hneď, ale keď chce ďalej rozobrať tú vec, lebo za pol hodinu nerozoberiem celý život, nepoviem jej úplne všetko, to nejde samozrejme. Mučiareň je taký prvý krok, je taký hlavný nástroj, alebo taký pohľad, už podľa toho, čo treba, ale isté, že nestačí. Je dôležité, aby sme ďalej pracovali so sebou, pretože ten dôvod, ktorý nás doviedol do tej situácie, v ktorej sme stále pretrváva. To vieme vyriešiť, to neznamená, že sa nám nezopakuje a musíme ísť ďalej hlbšie a presne, keď sa tá dáma rozhodne, že chce ísť ďalej, tak tam má návrhy. Tak. Perfektní. No a zároveň, ale vlastně i když nejde dále, tak je to hodně jako hodnotný, že jo. Vlastně já mám jakoby podobně tu svoji skupinu Bohatý kouč, chudý kouč, kde lidi dostávají taky hodnotný obsah a i takový mikrotréninky a tak. A dokonce tam mám i jako lidi, který vím, že uspěli, měli samozřejmě velký predispozice pro to a uspěli už jenom s tou skupinou, jo? Takže prostě vlastně nasávali velmi detailně to, co tam říkám a ten moudrý, jo, prostě podnikatel si z toho, nebo u tebe teda moudrá žena si z toho odnese vlastně dostat, dokáže už takhle udělat velký změny a samozřejmě ten, kdo chce podporu, tak s tebou prostě může jít dál, to je krásný. Absolutne, presne tak to funguje. Perfektní. No a když bychom se teda podívali na to, teď už to tvoje konkrétní téma vztahy, jo? Když by tady třeba byl někdo single nebo řešil nějaký neúplně zdravý vztahy a nevím, jestli to máš jenom partnersky, nebo že třeba i k dětem nebo jako třeba v rodině širší nebo tak a chtěli by nějakou změnu. Je tam něco, jako třeba 1 až 3 kroky, který tak typicky jako doporučuješ, aby jsme dali takhle i tady v tom odvětví tady hodnotu. Jasné. No, veľmi záleží od tej konkrétnej situácie. Je trošku iné, je to pre ženu, ako si povedala, ktorá je práve single a chce vzťah, trošku iné je to, keď je práve vo vzťahu, alebo presne riešia niečo s rodinou. Áno, venujeme sa aj vzťahom s deťmi, venujeme sa aj rodinným systémom určite, aj keď to už skôr v rámci mentoringu vzťah. Tam na to máme priestor už vtedy, keď máme naozaj možnosť hovoriť spolu viacej a ísť viac do hĺbky. Mám polročný program, ktorý sa volá Mentoring vzťah a tam samozrejme to riešime. Zároveň ale všetky naše programy sú postavené na jednej zásadnej veci a to je vzťah k sebe samej. Vzťah k sebe samej je číslo 1. Ja vždy hovorím, že náš život je postavený na niekoľkých zásadných pilieroch, ale samozrejme patrí tam vzťah k sebe samej ako na prvom mieste a z toho sa potom odvíjajú vzťahy s rodinou, s priateľmi, s celým okolím, s prácou a potom vzťah s tým partnerom. To sú vlastne také 3 hlavné veci. A keď nemám, takže univerzálna odpoveď by bola, keď chceš, alebo keď je tu práve niekto, kto v akýkoľvek z týchto oblastí úplne nie je spokojný, šťastný, spokojná, šťastná, tak to znamená, že musíme začať tu.
Musíme začať v tom vnútri, musíme začať samé sebou. A od toho sa potom odrážajú alebo odvíjajú všetky tieto ďalšie kroky. Samozrejme, za mnou prichádzajú dámy, ktoré majú primárne dámy. Ja síce pracujem aj s mužmi, ale zase už v rámci mentoringu, kde už som aj s ich partnermi, mamami a tak ďalej. A tam to je to fascinujúce. Tam sa to práve otvára. Tam je práve ten priestor použiť všetky možné nástroje, ktoré máme k dispozícii, môj tím a tak ďalej. To už je taká vec. Ale kurzy sú vlastne o tom, že je to nástroj pre teba. Nie vlastne pre každú dámu samu. Ale áno, chcela som vlastne povedať nejaký konkrétny, vlastne alebo ty si chcela pár nejakých možno univerzálnych krokov. Takže keď niekomu nie je teraz, že práve teraz v tejto chvíli dobre, tak my máme ešte jeden nástroj, to sa volá diagnostika osobného života. A to je úplne fantastická, pretože ona nám ukazuje, prečo nám do života prichádzajú práve tí muži, hlavne, ktorí k nám prichádzajú. Robia to aj deti, môže použiť aj deti, môže použiť aj rodičov, ale primárne sú to muži, pretože to nie je rodina. Tých si vyberáme. A všetko to, čo nás na nich priťahuje, je to, čo my same máme. Je to vlastne súčasť seba, súčasť nás, naša identita, ktorú ale nežijeme nežijeme naplno. A to, čo nás na nich hnevá, štve a bolí, je nepochopená vlastná identita. Takže či si single, nejakých mužov si mala, niečo ťa tam bolí, možno práve ten ťa opustil, tak sa pozri, čo je to, čo ťa na ňom priťahovalo najviac. A to je to, čo ty máš do svojho života prijať. Na tvojom partnerovi rovnako teraz. Je vlastne na tých ľuďoch, ktorí sú pre teba najdôležitejší. Ja viem, že to znie teraz tak, že do keľu, čo ty myslíš. Veľmi jednoducho. Predstav si, že sa ti páčia takí úspešní muži. Vieš, čo sa často deje. Ja chcem toho takého úspešného, takého charizmatického, čo sa vie postaviť za seba. Vieš, často mi dievčatá toto hovoria, že chcú. Ja, že super, výborné. No a potom taký príde, takého nájde, a Luci už taký prišiel, dobre. No a čo sa stane o pol roka neskôr? Luci, on na mňa nikdy nemá čas, on je stále s niekým iným, on sa stále s niekým rozpráva, on furt niekam cestuje, ja už som na nervy z toho celého. Takže nehovor, že to bol tvoj splnený sen. Čo priťahol človek, ktorý mal kvality, ktoré ona má sama. Postaviť sa za seba, byť úspešný, stať sa tou prvou, byť videná, to sú tvoje kvality, preto ťa priťahuje takýto muž, ale ty si to nepochopila a nedala si to do svojho života a preto ťa to začalo hnevať. A preto ťa teraz irituje na ňom to, čo ty sa má žiť a bude úplne iné. Keď aj ty budeš tá, čo bude na telefóne, keď aj ty budeš tá, ktorá zrazu bude zaneprázdnená, keď konečne si budete môcť rozumieť, pretože s tebou bude hovoriť ako so seberovnou. To sú fascinujúce veci a práve v klube a vlastne ešte stále v skupine robíme diagnostiku, kde do tohto ideme ďalej, vlastne do tejto hĺbky. Takže je ťažké dať jeden krok pre všetkých ľudí, alebo 2-3, ktorí sú v tej situácii, ale keď môžem začať, tak sa pozri na to, čo ťa najviac priťahuje na ľuďoch okolo a čo ťa najviac série, ak teda smiem. A tam na to, čo máš začať teraz. Úplně boží, krásná práce s identitou, takhle vlastně ve zkratce. A já jsem teď úplně zažila, jo, takový to, proč ty lidi chodí do týmu čírny, nejenom pro ten obsah zdarma a kroky, ale i pro tuhletu energii, kterou tady si krásně ukázala. To bylo úplně boží tě sledovat, takhle v akci. Takže moc děkuju za takovou jako ukázku, ochutnávku. A hlavně jako velmi, velmi prostě fakt super tip, jo, moc s ním souzním. No, tak jo, tak půjdeme teď zpátky do toho podnikání. Když se podíváme na ten tvůj marketing, jak ty vlastně děláš marketing, co tobě funguje, když vezmeme sociální sítě, co všechno, jsi dost aktivní, já tě sleduju. Takže co je to, co funguje tobě jako Lucce? Možno pôjdem na začiatok. Aj na to sa ma často pýtajú, aj ty si sa vlastne pýtala, možno nie úplne priamo. Čo je to, čo mne možno pomohlo výjsť z radu ľudí, ktorí sa to možno nepodarí. Pretože, ako povedzme si, a aj ty sa s tým musíš stretávať veľmi často, mať túžbu po svojom vlastnom podnikaní neznamená, že to dosiahneš. Šance sa zásadne zvyšujú dobrým vedením. Keď ty máš ľudí, ktorých vedieš, tak ich šance na úspech sa zásadne zvyšujú. Takže to je úplne zásadná vec, to znamená byť obklopená ľuďmi a mať ľudí, ktorí ti vedia pomôcť. Takže môj najlepší marketingový ťah je mať človeka, na ktorého sa môžem obrátiť. Mať učiteľov, non-stop sa vzdelávať. Nie náhodou sa hovorí, že vlastne podnikanie je možno 40% práca, maximálne až 60% marketing. Je to tak.
niekto, kto si povie, že ja chcem iba tu robiť koučku alebo mentorku alebo čokoľvek a mňa nezaujímajú financie, mňa nezaujímajú sociálne siete, to je v poriadku, ale nevybuduješ podnikanie. A to je takisto legitímne. To je úplne OK. Ty budeš ten fantastický zamestnanec alebo niekto, kto bude pracovať pre iných. A to je dobré. A ja mám ľudí, ktorí pre mňa pracujú v našej spoločnosti. Čo je super. A to je úžasné. Nie každý sa narodil na to, aby podnikal, ale mnohým by sa to mohlo podariť, keby mali to dobré vedenie. Takže šance uspieť by sa zásadne zvýšili. To je prvá vec. Takže marketingový ťah číslo 1, maj dobrých učiteľov a non-stop sa vzdelávaj. No a to bola, že ja som hneď od začiatku, keď som netušila, ako poriadne, čo robím, používala reklamu. Áno, organika je samozrejme úžasná a treba sa jej venovať, lenže keď si na začiatku a nemáš dosahy a nemáš nikoho, tak ako sa chceš dostať? Jasné, sú stratégie, aj tie som robila, potrebuješ zase trpezlivosť, potrebuješ disciplínu, samozrejme, ale ide to ruka a ruke, samozrejme, ideálne už teda s nejakou podporou. A to je to, kde ja som sa nebála hneď úplne, že od začiatku, aj keď to boli 2 eurá na deň. Ale ísť do toho. Takže pre mňa je taká fakt, že mantra, možno, že 2 také hlavné. Jednu som sa naučila od Warrena Buffetta a jednu od Maťa Vašára, alebo koho, už neviem. V každom prípade prvá je, že non-stop ide reklama. Ja úplne trpím, keď nemáme proste pod reklamou. Že normálne ma to vždycky bolí. Ale súvisí s to prvou. Nikdy nestrácaj peniaze. To znamená, že reklama áno, ale nie je stratová. U mňa neexistuje strata. Neexistuje. Keď viem, že niečo nefunguje tak, ako treba, tak to ruším a tvorím nové. Áno. Ja viem, že sú rôzne všelijaké metódy a samozrejme výpočet toho, akým spôsobom sa tá strata počíta. Môžeme byť v mínuse v kampani na Facebooku a vieme, že sa nám to potom nejakým spôsobom vráti a tak ďalej, chápem, ale ja sa snažím aj tomu vyhýbať. Nehovorím, že to je najlepšia stratégia na svete, ale moja je táto. Funguje, to je důležitý. No to, co tady říkáš, je hodně mindsetovýho. Já třeba i jakoby mám v mentoringu i třeba pokročilejší už podnikatelky, kteří už prostě vydělávají 100 000, jedna měla i miliony. A vlastně i tam se stále setkávám s tím, reklamuji jenom na kampaň. A já říkám, proč? Když se to udělá chytře a moudře, může jet non-stop a vlastně ty zaprvé máš přísun nových lidí a zároveň můžeš i vydělávat, když se to udělá fakt jako velmi dobře, jo. A je to opravdu něco, co je potřeba jako předsvaknout, že to není jenom o tom, že tady na měsíc zapnu reklamu a mám hotovo, ale že je to fakt non-stop. Prostě tohle to je přesně mantra i u mě teda. A přijde mi naprosto luxusní, protože se to i přirozeně obměňuje, že lidi jsou už i zvyklí se odhlašovat, jo? Což je v pořádku, protože nechceme, aby někdo odebíral naše e-maily například, nebo sledoval nás, když mu to nedává tu hodnotu, tak ať se prostě svobodně odhlásí, ono často ta reklama ho přivede znova, když přineseš nějaký zajímavý další magnet, že jo? Nebo něco prostě zajímavého. Ale je to úplně v pořádku, takže tam je to taky takovej proud, že to jakoby proudí, že jo? Tady to. No, a jak ještě by si řekla, že to souvisí s autentičností, protože já jako velmi jsem zastánce toho, že když si na něco hrajeme, nebo se snažíme o něco, nebo být jako někdo, tak to vlastně moc nefunguje. Co ty? Jakou máš s tím zkušenost? No, ja väčšinou, ja si to spomenula, proste robím veci tak, ako sú. Spomenula, sú. Ja si to furt obzerám, furt mám tú svoju stoličku a neviem čo, no nemám to perfektné, nemám to dokonale, kašlem na to. Jedno z mojich hlavných hestiel, počkaj, mám to tu? Nemám, akurát sa mi minuli moje krásne fľaše, už sme všetky predali. Jedno z zásadných hesiel je no a čo? Proste mám takú krásnu fľašu, kde to mám tak napísané a používame to kade tade na zápisníkoch a tak. Proste no a čo? No a čo, že to nie je perfektné, hlavne, že to je. Jasne. Robin Sharma akurát to minule krásne zadefinoval, pretože sme boli vlastne 2 roky, som bola vo veľmi intenzívnom mentoringovom programe práve s Robinom Sharmom. Bolo nás iba 30 ľudí z celého sveta a sme sa osobne stretávali, bolo to fantastické. No a on takisto je veľkým zástancom toho, že jasne dáva čo najväčšiu hodnotu. Vždycky hodnota musí presahovať to, čo dostávame, teda tie peniaze, ktoré dostávame, tak. Ale dôležité je proste nezastať, keď to ešte nie je úplne super, pretože aj všetci to robia. Dostaneš telefón a potom k tomu dostaneš aktualizácie, pretože ti nepovedia, že predali sme ti neperfektný produkt. Oni ti povedia, že budeme ťa aktualizovať. Aktualizácie sú súčasťou nášho sveta.
Takže pre nás to môže znamenať urobiť vysielanie, aj keď práve nemáš make-up, aj keď nemáš dobré svetlo, aj keď nemáš najlepší zvuk, aj keď si niekde v keli. Ja som koľkokrát robila vysielanie z auta, z pumpy, čo ja viem, pretože zase nezastavím svoj život. A to je možno jedna z veľmi zásadných vecí a určite, myslím, že budeš určite aj ty, Adi, že naše podnikanie by malo byť doplnkom nášho života. Náš život by sa nemal točiť. Samozrejme, začiatok je niečo iné. Na začiatku musíš dať tú energiu, silu. Nebudem klamať, ja som pracovala 16 hodín denne. 8 hodín bol obsah, koučovanie, mentorovanie a tak ďalej, no a ďalších 8 hodín boli smart emailingy a aj sociálne siete a faktúry a sprostosti a systémy a management a reklamy a neviem čo všetko. Pamätám si noci, kedy som plakala nad Facebookovou reklamou a nad tým, že som hodinu a pol tvorila e-mail a on sa vymazal vieš. No, proste takéto veci, ktoré sa ti proste dejú a sa ti dejú non-stop podnikanie a budeš plakať. Ne? Ale konečný cieľ, proste to, kam sa chceme dostať, by malo byť zladené s našim spôsobom života. A môj spôsob života je, alebo mám to dané veľmi jasné priority. Chcem byť so svojím manželom, chcem byť mobilná, chcem byť slobodná a chcem dávať ten najlepší možný obsah, ale nie vždy za dokonalých podmienok. Super. To je taková totiž lehkost a pohoda na jednu stranu. Jasně, že jsou tam ty úkoly a povinnosti, ale vlastně zaangažováváš je přesně do toho tvýho životního stylu. Já si pamatuju, že já mám 2 děti, máme psa, 2 kočky, mám muže samozřejmě a šla jsem s nima na procházku a přišla mi můza. Tak jsem si sedla do trávy a byla teda krásně rozkvetlá, jo, někde na jaře prostě za mnou ty děti si tam hrály v té trávě, pes proskakoval, já jsem natočila tu můzu, že jo, to je 1minutkový video a mělo takový úspěch, že jsem ho dala do reklamy a můžu ti říct, že to byla nejúspěšnější reklama a vlastně lákala nebo vedla do intuitivního mentoringu, jenom takhle jednoduše. A úplně to fungovalo, jako nepodaří se to vždycky, jo. Ale fakt tady na to s radostí vzpomínám, že to bylo jako úplně high authentic, jo, prostě. Fakt to fungovalo úplně nejvíc, no. Takže děkuju, že to takhle. Ako jasné, že je potom nejaká hranica súkromia. To je veľmi dôležité si určiť. Že vlastne pracovať, ale tak to už by sme zase išli do nejakých ďalších detailov. Takže ste ani náhodou nie som zástankyňa toho, že mám zdieľať všetko, nemám zdieľať všetko, to vôbec nie, ale na druhej strane, a to ma naučila už dávno politika, najlepšia ochrana je, keď ľudia vedia. Jo. Najviac sme chránené, keď vlastne nemáme čo tajiť. Otázka je časovanie. Kedy to, čo nechceme tajiť dať von, to je druhá vec, aby sme sa naozaj aj chránili, aj týmto spôsobom, ale... Mě to hodně připomíná, jaký to moto ve zranitelnosti je největší síla, jo. Já si pamatuju, že jsem taky, když jsem jakoby to rozjížděla, vedle mě byly ty koučky a říkali, ty co kolikrát sdílíš, to bych vůbec nedala. Říkám, no já už to mám vyřešený, tak už můžu. Já už to vlastně vnímám jako posun a že to může inspirovat. A oni, to je úplně boží. Jo, a vlastně nebudu tam samozřejmě, když jsem v jádru debky, že jo, nebudu sdílet něco, co by mě ještě víc zranilo, když by do mě někdo píchnul, ale když už to pak mám vlastně srovnaný a beru si z toho nějaký aha moment nebo přínosnou lekci, tak proč ne? A přesně co tady říkáš. A vlastně někdy se moje klientky jako diví, že si můžou určovat, jo. Vy si určujete, koho budete mít ve skupině, vy si určujete, co řeknete prostě na veřejnosti, co odhalíte, co, jakoby, jo, je to ta reality show, která prostě lidi baví, tak tohle jo, tohle ne, tady ze zákulisí ano, ale rodinu už ne. Je to úplně jako na vás, že jo. A někdy to je tak objevný, jako aha, já můžu, no jasně, je to tvoje podnikání, že jo. Ty si to vlastně volíš, no. Takže... Tam takisto jedna z takých hraníc, už bola taká veľmi krátka vsúka, je práve napríklad môj partner, ktorý ma veľmi podporuje totálne vo všetkom, ale on nie je typ, ktorý by sa chcel tam fotiť a neviem čo. A ja to rešpektujem. To znamená, že áno, ja viem, že pre podnikanie o vzťahoch by o mnoho viac, ale teda podnikanie o vzťahoch by tak prispelo, alebo pomohlo ešte viac, keby sme mali tie spoločné fotky ešte viac a neviem čo všetko a tie chvíle, ale on nie je tomu tak naklonený. On to robí iným spôsobom, tú podporu, ktorú mi dáva. A tie naše intimné chvíle si proste takisto chcem užiť pre nás, lebo ten život. A keď sa dá a keď súhlasí, tak fotíme alebo natočíme video, totálne. Ne, on je za, ale keď nie, tak proste nie, pretože to nie je len o mne. Je to o ďalšej ľudskej bytosti. A to je práve to, že vlastne tých ľudí, ktorí máme okolo, potrebujeme brať do úvahy aj ich preferencie. To nás takisto ovplyvňuje samozrejme.
Určitě. A já si představ, už to zažívám se starší dcerou, která mi dovoluje a nedovoluje, kdy jí můžu a nemůžu sdílet. Jí se Ja, hodně líbí, když dělá nějakou opičku, tak to většinou jako můžu. ale vlastně to s ní už probírám a to jí je 7, jo. A jo, už tam má svůj postoj a názor, ještě nevím, jestli tomu úplně rozumí, ale prostě taky to respektuju. No. Je to moc důležitý tohleto, protože samozřejmě jo, třeba znám i lidi, kteří ty děti a zvířátka jakoby používají jako ten marketing, proč ne, když s tím prostě všichni souhlasí, že jo. Jo, je to prostě jeden z nástrojů. No, to jsme krásně probrali, ten marketing. Mohla by si nám maličko odkrýt vlastně i něco z těch prodejních strategií, která třeba jenom aspoň jako z nadhledu, která vlastně ti funguje úplně nejlíp, jestli se to dá takhle. Vieš čo, Adi, ja ti vlastne neviem. Ja by som rada odpovedala na túto otázku, ale ja stále neviem. Pretože aj po tom, čo teraz akurát som to počítala, v podstate teraz 6. rok vlastne fungujeme a nemôžem povedať, že zle, myslím si, že veľmi dobré, ale to nič nemení na tom, že je to neustále hľadanie. Je to aj tak, a to aj ty budeš vedieť, je to proste neustále hľadanie a to, čo zafungovalo minulé, vôbec nemusí zafungovať teraz, ty sa na to môžeš spoľahnúť a môže vypáliť úplne inak, lebo zase tie okolnosti sa nejakým spôsobom vyvinú, alebo ty si nejak vnútorne akorát naladená vtedy, alebo akože veľa faktorov tam funguje, takže ja nepoužívam nič, čo by bolo neznáme. Máme klasický systém, povedzme, toho, že máme veci, ktoré sú zadarmo, ktoré si ľudia môžu pozrieť, výmenou prípadne za e-mail, niečo áno, niečo nie, ale väčšinu áno. Dostanú sa k PDF-kám, ku videánku, náhodou samozrejme obrovské množstvo toho, čo je free, hej, čo je proste zadarmo. A potom postupne vlastne idú ďalej, idú cez dostávajú nejaké maily, kde môžu ísť buď do kurzu alebo do mentoringu. Proste ďalej máme produkty, ktoré sú úplne lacné, ktoré stoja proste pár eur a potom také, ktoré stoja tisícky eur, v závislosti od toho, čo človek potrebuje. Má svoj tím, ktorý na tom takisto pracuje, ale keby som povedala, že tak toto je tá jedna, ktorá funguje najviac, asi to neviem povedať, Edi. Možno sa zase iba vrátim k tomu na začiatku. Proste ten prílev ľudí, to, aby o nás vedeli, je to úplne najpodstatnejšie. A už z toho, či práve teraz je to live tréning, a či je v skupine alebo mimo skupiny, či je na špeciálnom linku, či proste je to priamy predaj, alebo je to ešte cez môj tým, alebo čo, to už fakt ako veľmi záleží práve na tom, čo sa práve deje, kde sa my nachádzame, aká téma to je takisto. Takže tak, samozrejme, mali sme obdobie covidové, čo zase fungovalo trošku inak, než obdobie, čo je teraz, no sa to aj posúva. Záleží to aj od našich osobných životov. Vieš, ak niekedy máš proste obdobie, kedy toto je prvoradé a venuješ sa tomu a potom niekedy to ide trošku bokom, pretože sú osobné veci, ktoré dostávajú prednosť vlastne takto. Takže viac menej, čo ja stále robím a tam som ešte stále na ceste a tam práve potrebujem svojich mentorov a podporu a oporu, je práve hľadanie naozaj takého pokoja v tom, že už viem sa spoľahnúť, že mám istotu a bezpečie, že bez nejakej extra námahy to prinesie tie výsledky, ktoré očakávam, ale tam ešte nie sme. Že sme takto, aby som to nepovedala zle, sme veľmi úspešní. 100%. Ale stále mám nesmierne veľmi veľa toho pred sebou. No, to mi krásne povedala, že ja som spokojná. Možno to je to najdôležitejšie. Já si myslím, že jako většina, co to asi sleduje, by byli hodně spokojení, že to jsou ty jejich první vize třeba, jo, ale ty už jich máš kolik za sebou. No a když si teda super. A když se teda podíváš dopředu, chtěla by si maličko sdílet vlastně, jak se vidíš za rok, za 2, za 3, za 5, nebo ten projekt tvůj? Jasné, no. Bola by som veľmi rada, keby sme urobili prácu. To je všetko na mňa. Keby sme mali samozrejme mnoho viacej automatizovaných systémov, kde to je moja osobná chyba, keď sa zase bavím o nejakých chybách, a to je to, že ja milujem tvoriť, ja milujem tú prácu, presne tie vzťahy a vysielania, mentoringy a naživo byť spolu. To je jedno. A hoci aj tento náš rozhovor mňa nesmierne teší. Ja by som s tebou bola hodiny a hodiny. Ale ja nie som tá, čo dokončuje a doťahuje. Fakt nie. Takže ja vytvorím a trpím, keď mám robiť tie ďalšie veci. Na to potrebujem vlastne tým ľudí, ktorí mi s tým pomáhajú. Čo je problém? Problém je v tom, že najviac celého toho vzdelávania je tu, proste vo mne. A ty sama vieš, že dopracovať sa k
človeku vzdelanom v online podnikaní fakt nie je sranda. Koľko si musela investovať na to, aby si sa niekam dostala. To vážne nie je tak, že si povedala, že tak urobím si online kurz a budem milionárka. Pardon, to nefunguje takto. Nie je to takto. No a tým pádom je to o tom, že potrebujem stále si vlastne učiť tých ľudí, posúvať ich ďalej, aby sa dostali tam, ale verím, že už sme na dobrej ceste, mám krásny tím, mám veľmi rada svoj tím. A je to zase o investovaní vlastne toho času a tej pozornosti. A my máme nesmierne veľa materiálov, máme stovky tých mučiarní, máme tréningov, to aleluja, proste krásny, úžasný a všetko možného. Online kurzov, ktoré proste vôbec nedávame von, pretože k nim nemáme urobené. Takže jedna vec je, že by som naozaj bola rada, aby sme tu nás sa vlastne viac zdisciplinovali a proste nemuseli furt robiť nové veci, ale vlastne, lebo to je pre mňa ľahšie, ale aby som tomu týmu dala vydýchnuť, aby sme mohli spracovať, čo máme. Takže na jednu stranu toto je veľká výzva pre mňa a veľká téma. No a potom druhá je samozrejme ísť do zahraničia. Vlastne prechod na tú svetovú scénu, čo chvíľočku asi potrvá, ale no a čo? Wow, to je krásný. Tak vize jsou od toho, aby nás prostě motivovali a nevíme, kdy se naplní, jsou třeba i zamlžený, že jo, to je úplně v pohodě. No, krásný, moc ti děkuju takhle za tu inspiraci a klobouk dolů, to zahraničí, to už je úplně jiný level, tam je úplně jiná konkurence, jestli to můžu říct takhle. A moc si držím teda palce určitě ve všem. No a ještě vlastně ty si mi tak nahrála teďkom, že si říkám, máme toho vela, že jo, takže máš něco, co jako fakt je oblíbený, co bys ráda tady třeba i nabídla lidem, dáme určitě odkaz do popisku nebo do komentáře, tak kam bys pozvala sledující? Dobre, tak samozrejme máme náš mentoring vzťah. A tu o ňom ale nebudem veľmi veľa hovoriť, už som ho spomínala viackrát, je to krásny 6-mesačný program, ktorý milujem, ale to je už naozaj na osobnejší rozhovor, pretože to je výberový program, veď aj ty vieš, Adi, máš svoje, takže to je o tom, že naozaj už ten človek by nás mal trošku poznať, aby nám dal dôveru a aby sme vedeli, že sme pre seba ten správny meč, tá správna voľba, a to už potom robí môj tím, ktorý mi pomáha s rozhovormi a vlastne s predajom. Jeden z mojich milovaných kurzov, ktorý podľa mňa by mala mať naozaj každá žena, je majsterka svojich emócií za 10 dní. Majsterka svojich emócií je nádherná. Je práve o tom, ja mám takéto krásne emočné karty vytvorené. Je to o svojich pocitov a pre nás, pre každú ľudskú bytosť, ale pre nás ešte viac. Pochopenie našich pocitov je veľký kľúč k tomu, aby nám v živote bolo dobre. Pocity majú odkaz, ktorý nám hovoria, a ja vždy hovorím, že spracovanie pocitov končí akciou. A tým pádom to nie je potláčanie, nie je to vyvrieskanie, nie je to vypracovanie, nie je to predýchanie. To sú nejaké kroky na tej ceste, ale to nie je to úplné. A podľa mňa to je proste krásna magická vec, ako je ženu, ktorá je silná, úžasná, úspešná šéfka, dať do tej ženskej príjemnej energie vtedy, keď ona si to praje. Takže za mňa božský nástroj. No ale to, čo by som chcela, čo som tiež spomínala na začiatku, my sme si teraz robili výskum medzi mužmi, alebo pracujeme s mužmi, máme radi mužov. Heslo našich vzťahov je, že my máme radi mužov. My rešpektujeme veľmi. Pre nás sú to úžasné dôležité bytosti. No a keď máme nejaké nedorozumenia, tak na tom pracujeme. A robili sme prieskum a prišli sme teraz s tým, čo sú 3 hlavné, najdôležitejšie a veľmi prekvapivé. Povedala by som dôvody, prečo muži opúšťajú ženy. A možno, že to, že ťa prestane ľúbiť, nie je dôvod, pre ktorý ťa opustí. Tie dôvody sú úplne niekde inde. A je fakt dosť dobré ich poznať. Takže teraz sme vytvorili vlastne návod, krátke PDF-ko, kde si dievčatá môžu prečítať, a to je zadarmo. Takže nič stojí. E-mail, samozrejme, aby sme mohli komunikovať ďalej. Kto bude chcieť, tak môže potom sa dostať vlastne ku našim ďalším veciam a produktom, ale iba vlastne si stiahnuť tento návod a pochopiť, čo sú 3 veci, ktoré fakt mužom vážne vadia až do takej úrovne, že opustia ťa, ale teraz to nie je iba v zmysle, že naozaj sa na teba vykašľú a odídu, čo tiež je jeden z dôsledkov, ale môže to byť to, že si nájdu inú ženu, môže to byť to, že nebudú chodiť domov, že sa budú venovať viac práci, že sa jednoducho odpoja, že urobia ten základ, budete fungovať v nejakej údržbe toho nejakého vzťahu, ale nebude to rast, nebude to prepájanie, nebudete tam spokojní nikto. Tak aj to je vlastne forma opustenia sa. Takže to je taká krásna vec, ktorú budem šíriť, pretože je nesmierne dôležitá.
Mhm. A je to i naopak, že pro tyhle ty důvody opouští ženy muže, nebo se odpojují, jakože emočně? Ne, tam by to byly jiný, jo? Je to typicky na muže teda. Mhm. Áno, toto Tak je to psychológia. já si určitě stáhnu jako prevenci. My máme tady spokojený vztah, ale stáhnu si to. Áno, presne tak. Lebo to sa deje práve aj úspešným vzťahom a úspešným vzťahom, kde je ti dobre. Kde ti to proste unikne, lebo máš deti, lebo máš podnikanie, lebo máš každodennosť, proste ste tam spolu a zvykneš si a uniknú niektoré dôležité veci. Alebo to, že ste sa tak od začiatku naučili fungovať, ale to neznamená, že váš vzťah nemôže byť lepší. Každý môže byť. No, ja viem, že tvoje je fantastické, to mne jasné. A práve ty, že tým, že si tak múdra, tak si to pozrieš a stiahneš, aby si iba tak čekla, že máme, dobre, ty si ma odškrtneš, paráda. Ale veľa dievčat pre toto prichádza o partnerov a nevedia o tom. Je to aj dôvod pre ženy, ktoré sú single, prečo s tebou nezostane. Prečo hneď na začiatku vycíti, že táde cesta nejde. Dobre, takže je to pre ľudí, ktorí sú dlhodobo vo vzťahu, ale je to aj tí, ktorým sa to prostě nedarí. Boží, to je krásný. Moc se na ně těším teda, na ten magnet, fakt jsem na ně zvědavá. No a nám se to pomaličku nachyluje do konce, takže já se asi zeptám, jestli máš nějakou myšlenku, kterou bys třeba podtrhla, nebo nějaké poselství, nějaké moudro, co se týká, budeme možná klidně i na vztahy, i na to podnikání, co ti tam právě přijde a prostě čím bychom to měli uzavřít dneska. Adi, no v prvom rade, alebo aj v poslednom, tom najpodstatnejšom by som chcela podporiť teba. Pretože tu sú dámy, aj páni, myslím, že tým pracuješ aj s mužmi, nie? Ty to máš aj. Áno. Sú tu ľudia, ktorí pozerajú toto video nie náhodou, pozerajú náš rozhovor, pretože majú záujem a niekde vo vnútri cítia, že ich to priťahuje, že práca, ktorú robíš, im dáva zmysel, alebo odkaz, ktorý dávaš, im dáva zmysel. A myslím si, že sme celkovo v našom rozhovore dosť podporili to, že mať učiteľov a mentorov je tá najväčšia skratka, ktorú v živote môžeme mať a za tým ja totálne stojím. Pretože ja to používam, ale pretože ja to aj tvorím. Proste práve preto mám programy, pretože viem, že je to podstatné. A že je veľa vecí, ktoré v živote vieme urobiť sami. Knihy, kurzy, vzdelávania, super. Ale v jednom bode sa proste dostaneme do situácie, kde sami už nemáme ten nadhľad, kde sa trápime zbytočne. A kde niekto sa na to pozrie s tým odstupom a povie, že ale však to sa dá vyriešiť takto, ušetríme si čas, ušetríme si peniaze, zarobíme peniaze. A ja myslím, že ty aj v kombinácii tvojho vzdelania, o ktorom viem, že máš, a v kombinácii toho, čo ty už máš za sebou, čo robíš, ako ty na sebe neuveriteľne pracuješ. Toho Tonyho Financial Mastery závidím veľmi. Takže to musí byť velikánsky zážitok. A ja viem, že ty máš čo dať. Máš nesmierne veľa čo dať, takže pre ľudí, ktorí mužov, ženy, chalani, dievčence, šup do mentoringu, pretože ale vážne. Ja to naozaj nehovorím, pretože tu chcem robiť nejakú reklamu, ktorá nemá zmysel. Ja to hovorím, pretože som hlboko presvedčená, že to zmysel má a som hlboko presvedčená, že ty máš kvality, ktoré používaš a ktoré používaš tak, že tvojim klientom dokážeš na ceste pomôcť. A viem to aj pretože niektoré tvoje klientky sú aj moje klientky a hovoria mi o tom. Takže to je pravda, no. Ku mne prídu vzťahy, k tebe prídu práve pre svoje podnikanie a otvorenie novej životnej cesty, čo mimochodom veľmi často ide ruka v ruke. Zmena života je to, čo sa zvyčajne veľmi často stane, keď dámy prídu k nám a posúvame sa týmto smerom, takže nám sa to aj prelína. A to, čo počúvam, sú veľké chvály a veľké úspechy. Takže to je to, čo by som chcela dodať. Pokračuj hlavne, robíš to skvelé a ja verím, že aj tento náš rozhovor prispieje k tomu, že tvoje jméno porastie, protože si to zaslúžiš. Ježiš, to jsem ani nečekala. Děkuju moc za tohleto ocenění a chválu. Moc děkuju, opravdu. A jo, no, jako jsem úplně skočená, takže moc děkuju. Já jsem chtěla hlavně tobě popřát, takhle na závěr, a ať se tobě daří v osobním životě i v tom pracovním. Děkuju ti moc za velikánskou inspiraci, jak na podnikání, tak na vztahy. Ať jsi dál tou úžasnou, spontánní, autentickou ženou a podnikatelkou, která má prostě velikánský úspěchy i mezi svými klientkami, ať už v kurzech nebo v mentorinkách. Takže děkuju a přeju ti všechno dobrý. Ďakujem, Aďuška moja. A aby ste ostatní vedeli, že niekedy sa ja Aďku poznám aj osobne, my sme spolu pretancovali celú noc na Tenerife. To je pravda. Ďakujem, Aďuška. Super. Mějte se.